Zamýšľate sa, aké tajomstvo sa skrýva v fotografiách influenceriek? Nejde len o filtre a dobré svetlo, je to predovšetkým správne zrkadlo. Malé zrkadlo orezáva záber a neukazuje celý outfit. Ideálne zrkadlo je to najväčšie. Prirodzené svetlo je ideálne na fotografie, čo v prípade, keď chýba. Vtedy prichádza na rad zrkadlo s LED osvetlením. Zlé umiestnenie zrkadla vás môže klamať. Môže predĺžovať nohy alebo rozširovať postavu. Ideálne zrkadlo na selfie by malo byť rovné a bez zakrivení. Štýlový rám je must have. Chcete, aby vaše zrkadlo bolo súčasťou vášho feedu na Instagrame? Vyberte si model s dekoratívnym rámom, zlaté, drevené alebo minimalistickým, ktorý sa hodí k vášmu štýlu. Pamätajte, že ideálne selfie vzniká, keď je zrkadlo vo výške očí alebo jemne naklonené dopredu. Teraz viete, že zrkadlo hrá veľmi dôležitú úlohu pri fotení selfie. A vy, ktoré zrkadlo si vyberáte?